Spieva vietor? Pred tisícami a tisícami rokov. Hlboko, hlboko v pekle. Vyrobil diabol zrkadlo. Diabol dal to krásne zrkadlo 4 ročným obdobiam, aby mohli obdivovať svoju prácu. A keď jar stála pred zrkadlom, odrážalo podstatu jej obdobia a prísľub života. A tak to bolo aj s letom, aj s jeseňou. A keď stála pred zrkadlom zima, svet sa odrážal studený a pokrytý snehom. A tak to aj malo byť. Každé obdobie malo svoju moc na určitý čas a vládla harmónia. Ale diabol urobil to zrkadlo pokrivené. Takže keď sa zima pozrela na vlastnú tvár, chcela sa stať kráľovnou všetkých ročných období. A jedného dňa vzala zrkadlo a schovala si ho u seba ďaleko na severe. Stala sa z nej snehová kráľovná a svet sa stal chladným miestom. Ale nie dosť chladným pre ňu, pretože jeseň, jar a leto stále existovali, aj keď oslabené. Tak si vzala zrkadlo a letela s ním rovno do neba, aby sa priamo tam dožadovala toho, aby mohla zima vládnuť svetu neobmedzene. Ale ako sa približovala k nebesiam, zrkadlo sa triaslo a triaslo, ako keby dobro a zlo bojovali o jeho ovládnutie. A tak sa rozbilo. A kúsky padali na zem a lietali dookola, až kým nevošli ľuďom do očí.